Až práve to, každý stojí skoro za tú čiaru. Nemošianský tunel, najdlhší na Slovensku. Jaký je to? Jaký je to? Rakitovo harmonic. Budeme daň! Jaký? Rýchlo ideme na Pínsky tunel 2. To sú každý čiary. Tí čiary hore a dole. Aby keď ten rušovač je napríklad v strede, to je mu to jedno, keď sa toho nebude do tej alebo do tej strany. Ale keď je napríklad tuto a tá čiara je tuto, tak on sa musí orientovať na Japensky. Áno. Je to on. Ty ďalší. To bola Píska, teraz Píska. Oni sa od toho vietajú. Teraz pôjde trojka. Hen tam, jaký veľký, jaký je tu most. To je on, učiteľka? Pani učiteľka. Ja mám 8, mám asi, ja mám 6 a som prvé. A ja mám, on je to veľký, hej. Cetuna, tam býva moja teta. Čo?
Budeme čítať. Tento tank mal 2 gulomety a 1 dielo. Bol malý a Nemci nám ich pobrali a útočili s nimi na Francúzov. Československé tanky sa ani nezlievali, ani nezvarovali, ale nitovali. Tento tank sa volal T-34. Vyrobili ho v Rusku a používali ho aj československí vojaci. Rusi s ním vyhrali druhú svetovú vojnu. Ako toto kolega Šimon Michalica hovoril, tento tank vyrobili Rusi. Lenže tento tank mal oproti nemeckým vozidlám veľmi veľkú výhodu. Nemecké vozidlá mali asi takto tenké pásy. Lenže keď sa pozrieme na tento pás, je to veľký rozdiel. A je tá výhoda v tom. Nemecké vozidlá, keď išli do blata, zaborili sa. Lenže tieto naše mašiny, keď išli, nezabojárali sa, žiadne problémy s nimi neboli. A na nemeckých vozidlách bola ešte jedna nevýhoda. Boli zvárané. Tieto vozidlá, mohla na nich padnúť puma, nič sa im nestalo, lebo boli odlievané. Tiger je typický nemecký tank. Vyrobili ho Hitlerovi na narodeniny. Títo plechy sú na to, aby keď letia gúľky, aby sa nezničil pancier tak rýchlo. Bol krytý a na rozdiel od našich nitovaných alebo odlievaných tankov a iných vozidiel, tento bol zváraný a rozšrobovaný. Toto nemecké bojové vozidlo pechoty malo veľkú nevýhodu. Malo úzke pásy, zabáralo sa do blata. Mohlo sa tu zmestiť naviac 10 ľudí, teda nemeckých vojakov, tak povediac. Bránali sa na fronty a boli veľmi spoľahlivé tieto vozidielka. Ináč Nemci, keď sedeli, mohli otvoriť si a strieľať. Takto to bolo po tejto strane 3, po druhej strane 3. Tu sedel vodič. Preto sú tam len také malé čiarky, aby tam nelietali črepiny z granátov a gúľky. Aj ty mňa odtočíš tam. No a títo Židia, napríklad tieto fotografie, keď sa pozriete, to sú ľudia, ktorí boli v 6. transporte, to bolo z Bratislavy. No a títo ľudia odišli do koncentračného tábora, do Osvienčimu. A to bol taký tábor, kde ľudí zabíjali, tam ich ničili, len preto, že boli Židia, všetci títo. No a toto, čo vidíte, tam je taká smrtka, vidíte ju? No, to je z takej konzervy, kde bol jedovatý prášok, cyklon B, to boli také kamienky maličké, ktorým zabíjali tých ľudí. Tým sa ničili vlastne potkany a rôzne veci, no a oni toto používali proti ľuďom. To je od generála Goliana, Jan Golian. Tie mená ešte budete určite počuť. Títo dvaja páni boli veľmi významní, pretože oni začali naše povstanie, alebo viedli týchto vojakov proti Nemcom. Hej, oni získali tú odvahu, mali, že viedli všetkých tých vojakov proti Nemcom. Čo je smutné na týchto dvoch pánoch je, že ich Nemci zajali. No, zajali ich, museli a umúčili ich, hej. Hej, Slovákom, to bol autobus, hej. Niekoľko tón toho tu, neviem, či 4000 tón, alebo koľko týchto vecí tu zhodili tí Rusi, čiže museli stále lietať, aby Slováci mali s tým bojovať. Hej, to bola pomoc. Tu dole vidíte kyslíkovú nádrž, pretože tie lietadlá bombardovacie
leteli veľmi vysoko a tam im unik vzduch, nemohli dýchať, tak si pomáhali, mali také masky a pomocou toho dýchali. Tuto vidíte napríklad tú žltú vestu, čo má na sebe. Toto je nafúkovacia vesta, čiže áno, keď to lietadlo zostrelili preč, tak ten pilot tam potiahol za taký červený knoflík, hej, a nafúklo sa mu to.